Aby mohla opäť žiť... Budem mať už 35. 35 rokov je pre herečku konečná. Tvoja chyba nie je v nedostatku talentu, ale v tebe, Emma. Musí v nej niečo... To som ešte nezažil. Že by ste boli mŕtva? Umrieť. Romantická komédia o šťastí, ktoré môže prísť... Mám narodenie. Oslavím. Aj keď ste už úplne stratili nádej. Vypliu to! Emma Petersová. V premiére v pondelok o 20:30 v Európskom kine na jednotke.